Luky, poď. Dobiehaj to, poď. Dobehni to, Marče, dobehni to, poď. Poď, Borisko, a napevno daj to hadiť na istotu. Dobre, trestné. Predávka, Boris. Poď, lásko, neobzeraj sa. Presne na svoj cieľ sa zameraj a na istotu. Do pravej ruky, pravou rukou. Nabehni to, vymeň prúdnicu. Do ľavej ruky sil. No poď. Poď, Aďo. Ideš. Boris, to bolo čo, Lukáš? To čo bolo toto? Jaký úspech tvoj? Poď. A naťahni krok. Dobre. Prehoď. Presná predávka. Poď. No, dobehni to. Poď. Dobre, vymeníme sa ešte jedenkrát a ideme. Poď. Toto je trošku silnejšie. No, Maťko, daj a dobehni to. Poď, Paťko, dobehni to, poď. Milan, my chceme útok!